Toto je Ondrej. Toto je jeho pozemok a toto je nelegálny imigrant. Na tomto príklade vám vysvetlím, ako funguje migračný pakt, ktorý prijala Európska únia. Predstavte si, že jedného dňa k vám príde na dvor nejaký cudzinec, imigrant a zmyslí si, že chce u vás bývať. Vy mu poviete, že ho na svojom dvore nechcete a že u vás nemá čo hľadať. Ale on povie, že od vás neodíde a že sa máte o neho starať. A zavolá on na vás políciu. Nazvime túto políciu pracovným názvom Európska komisia. Ten tzv. policajt z Európskej komisie k vám teda príde a povie vám, že no dobre, ak toho imigranta u seba doma nechcete, tak v poriadku, ale musíte zaplatiť pokutu 20 tisíc eur. Nie on za to, že k vám nelegálne prišiel, ale vy za to, že ho na svojom vlastnom pozemku doma nechcete. Presne tak má fungovať aj schválený migračný pakt v rámci Európskej únie. Slovensko bude musieť imigrantov buď povinne príjmať, alebo platiť 20 tisíc eur pokutu za každého neprijatého a odmietnutého imigranta. Tento nezmysel schválili v Európskom parlamente socialisti, liberáli a kresťanskí demokrati. Hoci ich poslanci sa dnes stvária, že s tým nemajú nič spoločné. Preto, ak chcete v Európskej únii zmenu, tak poďte voliť zmenu. Poďte voliť republiku. Proti nezmyslom z Bruselu za Slovensko.